Národnej ulici vybrať si peniaze ako vždy a pani na Národnej ulici vo VUBčke, čo robí v pokladni, robí stále neustále protiprávne konanie, robenie schválnosti. Tento papier pred políciou, keď bola privolaná, kde som ju ja volal, lebo sa chovala protiprávne, nezákonne a keď mňa šikanovala s nejakými vecmi, tak samozrejme som musel urobiť tak, že som musel ju upozorniť na jej protiprávne konanie, kde má rúško vo vnútorných priestoroch. Potom som bol v Tatra banke a som sa pýtal, prečo teda vlastne ona má rúška, že to je povinnosť. A pani sa vyhovorila pred políciou, že ona rúško nemusí mať, keď bola za sklom. Pritom to je klamstvo, lebo ona aj bola mimo skla, chodila po VUBčke a nemala rúško. Nikdy sa ma nepýtala na účel vyše 10 tisíc, prečo vyťahujem z môjho účtu a samozrejme robila si posmech z mojej osoby a keď si robila posmech z mojej osoby, ako v minulosti veľakrát, tak samozrejme proste som musel privolať políciu. A ešte si zavolala svoju nadradenú, čo jej nadradená sa chovala takisto protiprávne, nezákonne, nemala rúško.